Zdravím. Dnešnou témou bude emocionálne vyhorenie. Je to stav fyzického, duševného a psychického vyčerpania. Veľmi často sa takíto ľudia začínajú strániť ľudí, vyhýbajú sa im, nedvíhajú telefón. Je to spôsobené tým, že počet sociálnych kontaktov je oveľa väčší, ako je pre ňoho priateľné. Spozorujú, že začínajú mať problémy s pamäťou a že sú veľmi roztržití, no je to tým, že ich mozog je enormne zaťažený. Tomuto riziku sú vystavení najviac workoholici. Workoholici sú väčšinou ľudia, ktorí už v detstve sa nenaučili oddychovať, sú veľmi často aj perfekcionisti. Ja som bola takéto dieťa, ktoré bolo vedené k tomu, že oddych nie je dôležitý. Keď nastane ten čas, že by som si mohla trošku oddychnúť a pozrieť si film, tak niekedy mám pocit viny. Cítim vinu za to, že oddychujem. Ľudia si takisto preťažujú svoju psychiku aj veľmi často preto, lebo odmala veľmi veľa vecí museli robiť na silu, bez toho, aby potom túžili a tak si na to zvyknú a s časom už ani nič nechcú, ani nepociťujú vlastné túžby. S časom sa náš mozog naučí, že treba vydržať, treba robiť veľa vecí na silu a túžby absolútne nie sú dôležité, pretože aj tak nikdy neboli zrealizované. Naučí sa naše túžby ignorovať. No a človek, ktorý žije v takomto napätí neustálom a robí všetko na silu, tak v konečnom dôsledku vyhorí. Tempo, ktoré nám dnešný svet diktuje, nás enormne vyčerpáva. Keď sa zamyslíme, tak všetci sa nám snažia povedať, že musíme byť oveľa aktívnejší, úspešnejší, bohatší, krajší a jednoducho nemáme čas na to, aby sme sa zastavili, vydýchli a porozmýšľali nad tým, potrebujem to naozaj? Je to to, čo chcem? Robím to preto, lebo to naozaj chcem ja, alebo len preto, že mi to sugerovali, alebo len preto, že som to videl v Instagram, alebo len preto, že to má jednoducho byť. Každý človek, ktorý je mentálne zaťažovaný v práci, si musí nájsť čas aj na oddych a takisto aj na aj fyzickú aktivitu. Či to budú prechádzky, či to bude šport, fitko, hocičo, ale jednoducho sa potrebujete hýbať, aby ste odborávali napätie, ktoré sa vo vás zbiera. Ale dávajte si prosím vás pozor, lebo ako som spomínala, takíto ľudia sú perfekcionisti, tak oni 12 hodín denne odmakajú v práci a potom sa rozhodnú, že o 11. v noci si idú ešte zacvičiť, no pretože oni musia byť dokonalí aj čo sa týka postavy. No a čo potom? Jednoducho to emocionálne vyhorenie príde ešte skôr, pretože to robia na úkor spánku. A ako vieme, spánok to je to najdôležitejšie, tá najlepšia vec, ktorá nám vie pomôcť. Počas spánku mozog sa zbavuje toxínov, ktoré sa nazbierali po celý deň. Miestnosť na spanie by mala byť tichá a posteľ hlavne musí mať pevnejší matras. Prečo to je dôležité? Keď si líhame na mäkký matras, naše telo nepociťuje žiadnu oporu a tým pádom si udržuje ten tvar a to svalové napätie nikam nezmizne. A ráno sa takisto zobudíme rovnako napätí, ako keď sme šli spať. A keď máme pevnejší matras, s časom naše telo pocíti, že má oporu, že sa môže uvoľniť, má sa o čo oprieť, uvoľní sa svalstvo a spolu s tým aj odíde aj psychické napätie. A to je veľmi, veľmi dôležité. Všetky tieto veci, čo som spomenula, to sú ako keby veci, ktoré by ste mali robiť, aby ste predišli tomu emocionálnemu vyhoreniu. Ale čo treba robiť, keď už sa to stalo? Bohužiaľ, už potrebujete si vyhľadať pomoc psychológa. On musí zhodnotiť váš stav a potom sa aj on rozhodne, že či budete potrebovať pomoc aj ďalších odborníkov alebo stačí len nejaká terapia. Chcem vás upozorniť, že ak sa tento stav nelieči, v konečnom dôsledku môže vyústiť do depresie a to už je závažné psychické ochorenie. Ak ste sa, nedaj Bože, už dostali do tohto stavu, určite si vyhľadajte pomoc, všetko sa vyrieši. Prajem vám krásny deň a vidíme sa na budúce.